Zrýchlenia táto doba stala sa preľomom 1000 ročí. A či sme nemali viac na hlas svojich praotcov počúvať? Len valiať sa vpred a nehľadiť na následky a spúšť, čo počasto za sebou necháme. Mali veru, mali. Aha, za mnou mŕtvý chrobák. Kamil, ahoj! To je náhoda teba stretnúť, ahoj! Vincent, ako sa darí? Čakám to na teba. Aha. Kamil, prosím ťa, nemohol by si sa pozrieť na tento obraz? Starý môj, nehnevaj sa, ja sa ponáhľam na jednu veľmi dôležitú pracovnú schôdzku. Kamil, dal som do toho celé svoje srdce. Verím, Vincent, verím, ale ja naozaj musím. Ja som na tom pracoval 2 roky, Kamil. Je to vidieť, je to tam. Kamil, prosím ťa, pozri sa. Vincent, ja naozaj musím. Počkaj, Kamil. Prečo si sa nemohol takto zmeniť? Veď sme boli najlepší kamaráti. Ja viem, ja si na to veľmi dobre pamätám. Pamätáš si, keď sme si postavili stan na balkóne? Apači. Keď sme sa hrali na Apačo, pamätáš si? A na základke... Pres! A stranieka, keď ma hodila tam medzi lavice. Ty si sa ma zastal vtedy, pamätáš? Hlavu si mal rozbitú a jazvu si mal... Andreja Číhalová, jak sa nám páčilo, vtedy mala najväčšie prsa. Číhalka vždycky nám 10 zožrala, Jana Jakubeková, Danica Kilianová. Jaj, Kilianová, do tej som bol. Edita Soňa, najväčšie bifločky, ale pekné, pamätáš si? To boli krásne baby. A keď nás učiteľ telocviku nachytal na záchode? No. Puchovský. Prochocký, taký bradatý. To je on. Fajčili sme, počúvaj iba. A on hovorí, že nič som nevidel. Hoďte to pekne do pisoáru, pamätáš si? No, pamätám. Jaj, to boli časy. No, tak prosím ťa, pozri sa na ten obraz. Vincent, naozaj veľmi rád, ale ja teraz nemôžem. Mňa neskutočne tlačí čas.